Minule sme si povedali, ako si kúpiť svoju prvú nehnuteľnosť, ideálne ešte keď bývate v mama hoteli. Dnes si povieme, na čo sa veľa ľudí pýta, prečo ľudia, ktorí vlastnia nehnuteľnosť, svoju vlastnú, bývajú aj tak v nájme. Je na to z časti veľmi jednoduchý dôvod, teda tých dôvodov môže byť veľa, ale ja vám poviem tento príklad. Vaša nehnuteľnosť, nájom. Človek si ide kúpiť prvú nehnuteľnosť, kúpi si nehnuteľnosť. Toto bude tá kúpená. Ale nejde do nej bývať, aj tak si ešte prenajme byt a ide bývať do bytu. Prečo? Lebo túto nehnuteľnosť, ktorú má kúpenú na úver, môže prenajímať a tvorí mu cash flow. Takže to, čo by zaplatil sem, zaplatí sem a toto mu platí nájomca. To znamená, niektoré banky to akceptujú ako príjem, keď to máte všetko správne nastavené. O rok, o 2, o 3, podľa toho, ako vám rastie mzda, ako vám rastú príjmy, viete tento cash flow využiť, zobrať od banky ďalší úver, zobrať si ďalšiu nehnuteľnosť, zás o nejaký čas ďalšiu nehnuteľnosť, stále bývate tu, v tom nájme. A o nejaký čas dajme tomu ďalšiu nehnuteľnosť. A do tejto sa už viete presťahovať. Takže už nebývate v nájme a tieto tri nehnuteľnosti vám tvoria cash flow a už vám dokážu zarábať aj na svoju vlastnú nehnuteľnosť. Preto to niektorí ľudia bývajú v nájme, aj keď vlastnia svoje nehnuteľnosti, lebo tie nehnuteľnosti s nájomníky im vytvárajú cash flow. Nezabudnite, chceme bývať. Radovan Horský, meno, čo tu zostane.